priatelia. Neviem, či ste postrehli za posledné obdobie celé svetové dianie smerujúce aj smerom na Slovensko. Jedná sa o prechod anglosaských vojsk cez Čechy. Čuduje sa svete, práve v tomto období zrazu je povolenie výstrelu 360 kusov medveďov na Slovensku. Medveď je symbol slovanstva a Huliak si bol prvý, ktorý robil nároky na povolenia ich vyriedenia. Lenže nikto si však neuvedomuje, že istý pán tak ako profitoval z drukosu a momentálne bude profitovať aj z typosu. Vážení, kľudne tipujte ďalej, podporujte tieto aktivity. Tak tento pán bude mať profit aj z výstrelu týchto 360 necelých kusov medveďov. Áno, donesie si sem maďarských kolegov, kamarátov, rodinných členov, potomkov a tak ďalej. A čuduj sa svete v čase konsolidácie, kde si celý národ uťahuje opasky, ale tieto uniknuté financie štátu vadiť nebudú. No a vzhľadom na to, čo sa deje s našimi potravinami, našou pôdou, vodou, drevnou hmotou, že sa tu ešte rozpredáva všetko, čo sa ešte rozpredať dá, včetne našich životov, lebo pre štát máme väčšiu cenu mŕtvi ako živí. Áno, vážení, neviete o tom, ale naši politici konsolidujú v tom zmysle, že vlastne bohatnú na náš úkor, zbierajú naše majetky, amortizujú a potom nebude problém nás potravinami, vodou, chémiou, údajnými liekmi, teda vakcínami mRNA, vylikvidovať. Samozrejme, že keď nebude čo jesť, hej, likvidácia medveďov, nízkej, vysokej zvery, likvidácia drevnej hmoty, čiže celý biotop bude zlikvidovaný, pôdy budú zničené, nielen teda posypom ťažkých kovov, hej, chemitrails, ale aj baterkárňami, spalovňami, veternými turbinami pre elektriku, ktorú budú užívať už len politici a globalisti. Naši politici si ale neuvedomujú, že robia vlastne mravčiu prácu pre globalistov, zhrňajú naše majetky pod seba a keďže naši politici nerozmýšľajú, chcú sa nás takto rýchlo zbaviť, vlastne spôsobia, že sa dostanú na odstrel aj oni sami. Pre globalistov budú sladké sústo čerešničkou na tortičke. Už budú veľmi ľahko získateľní, pretože ich nebudeme dochrániť, keď sa nás politici takto úžasne zbavia. Prajem pekný deň.